Pri takom ďalšom videjku, Dosť divnou. takom nezvyčajnom, ale som si stiahol takú hru Blitz Brigade. Ono je to v podstate na mobil a som už natáčal aj vodko. Tak prečo nenatočiť aj toto? Tak, no, pýtali ste sa veľa ľudí, že ak natáčame, tak povieme to raz a už nebudeme zbytočne povedať. Natáčame na Mobizen. To je taká aplikácia, apka. No, čo? Hej, proste Mobizen. Hej, proste natáčame tam a tu aj vidíte reklamu všade, lebo... Ja nič moc nie som v tejto hre. Tak nečítajte, ako zázraky. Nie som nejaký skiller. Hrám to chvíľočku, mám 12. level. Najradšej hrám Domination a najradšej mám mapu. Nie, toto. Sem idem. Teda sa mi zdá malá. Hej, je to malé, ale dobre sa to snajpuje. Taká istá sa nezdá. Proste, že tak... Tie hradby sú tak isto. Na jednu stranu a na druhú. Tak jdeme sem. OK. Tak, ideme proste sem. Čakáme. Chápete to? Jak dlho? Wi-Fi jaká. Sila. Ja musím jesť tú modrú. No. Ramíkovia, až to v pohode. Ako 1 na 2, hej? Cigánska perovka. Tak si nedaj medika, ale... Môžem to skúsiť. Ale nedávaj si medika, to Slither. Okay. No to som zvedal, tu na mňa vyskočí a dvaja spájovia, že? Zvláštne. Nepovedz. No dobré. Vyzerá to celkom čisté na našej strane. Pozrieť sa radšej na mapu. Či tu nikto nie je. Fúha, divné. OK, nepodarená bitka. Ideme back to menu. Ideme na ďalšiu mapu. No to je zaujímavé, čo? No. No. To je chod na nejakú obľúbenú. Nie tvoju, ale takú celkovo. Tak poďme na to. U ľudí. Katedra. No. Loaduje sa to. Pozri, už je bol. Či nejde náhodou Get Funko? Áno, jasne, počúvame Get Funko. Ale to... Tichučko to daj. Tichšie. No tak do pozadia, hej? No tak do pozadia. Dobre. To je mikrofón. To sa rozumie potom. Akces. No, konečne ide. Tichšie, hej, tichšie. Dáme si medic. Mne sa to neočividne páči. Ja to nič nevidím. Hetka. Dal na jednu? Na jednu šupu. Oho! Aha, tak sa ma smeje, ne? No na čo, ja to nemám rád. Áno, už máme upgradenutú na zlatú. To je Brutal Gun toto. No ale nemôžem s ním zastrieľať do auta. Nič tomu neurobí. Skoro. Tak si sme zbraň? Na brokovnicu, hej? Na 200 metrov z brokovničky. Ale... Ja chcem trafiť jeho. No, to sa asi nedá. Dá. Ťažko.
keď sa hýbe. Hm. Vytiahnem si brokovnicu. A nemáš tu nožík? Aha, tu mačetu ešte máš. No s tým nejde nikoho mlátiť, na to zabudni. Že v tom aute. Niečo minul? On to... Nejaký badžiček, čo? No je to podľa mňa tak správne, že nemôžeš k nemu nastúpiť. Je z nepriateľského týmu. Však ale ja som k nemu nešiel nastúpiť. Len Len išiel za tomu dať No, brokovnicu. hej, ale to tá hra si asi myslí, že ty si to myslel, že oni si myslia, že ty si myslíš, že si šiel. No. Ideme si túto polepšiu ganu. Dúfam. Medic. Teda medikáreň. No dobre. O, ďalšia medikáreň. To nie je už medikáreň, teda nemusí. Môže to byť lepšie dáme. Náboje. Ty. Ty. To je to, čo nám chýba. No daj ho. Ja som úplný lavák. To je pravák. Zaujímavé. Myslím, že mapu poznáš. Rána. Ber to, hej? To už v náboje, už to nemôžeš zobrať, že? To teda neúcta v kostole bojovať sa. OK. Vyhrali sme. Ja som toto. Ťažké. 2165. Wow. Reklamy však. Dobre, teraz ide embáč. Čože? Jednu hru. Fakt? Tak dobre no, tak vidím ja. Oveľa lepší hráč však. No je sobota vlastne dneska, ešte je piatok. Ja aj tak preto to nejde, lebo to ide v sobotu večer. A my tu čakáme na Dead Fun. No my sme blbci. Nikto nebude strieľať, hej? Chápete to? Môže obsadiť základňu. OK. Tak idem sem. Musíš strieľať do hlavy, keď niekoho vidíš. Auto. Je to lepšie. Lebo to úžasný damage. No dobre, tak. Idem sa teda pozerať po okolí. No, embáč sa skoro zabagoval. Teraz, však. No, obsad toto. Boj zblízka. 4-0. Ide tam niekto. Vlastne váš. Mapku. To by som videl na mape, no. Kde sú? No počkaj. Možno tu chce niekto oživiť? Asi hej. Tam máš lepšiu ganu. Ja viem, možno. Kde je? Nie, to nie je on. To Ó, bol zlý. no však jasné. Idem sa tešiť. Ojojoj.
srdečka. Ty si chorý? Chlapec? Chlapec? Brokovnicu. Chlapec? Tak toto... Ďakujem pekne. A čo? Nech sa nečudujete. A už som mu zničila auto. To som netušil, že sú tu aj také hnusaci. To bolo ťažké. Aspoň som v tom medikárenskom poradí. Si druhý. No, ja si ešte dám jednu bitku, hej? No, okay. Tak nemusíme čakať na Jet Fan, lebo Jet Fan nebude. Ja. Bacha na auta. Ježiš, počkajme. Šprintuj, ty počkaj. Ne, až to na ňa. Je to 1-0. Vďaka tebe? Mhm. No určite. Vďaka mne. Pekne. Smej sa. Mocheche. Poď ho oživiť. Na jednu šupku. Stoj. Bacha za tebou. Viete, to bol červený. Dementný. Jo. Ty si ho dal. Mám zlatý jeep. Hej? Ne, nemám zlatý jeep. No keď už on odišiel, tak Nechcem jeep. Jeep je shit. Extra clip, ty. No dobré. Lululululu. Je to 2-0. Taký stav milujem, hlavne keď tak vyhrá. Dobre, tak. To ešte idem. Prosto tu mačetu. Prečo? No, je tu niekto. Tak chod na nepriateľské autíčko. Po ňom, čo sa teda... Nejde? To je prvý, vzad. Ajajajaj. Ale s touto tvojou danou by to bolo lepšie. Jak medic, daj mi, prosím ťa. Ty si medic. Aj on. Možno. Fú, kde je medic? Medic, boli ho. Tam je modrý, nie? To sa mi zdá. Medic. Je to dvakrát rýchlejšie? Daj ty ho, že no? O, super. Si ho zachránil. Daj si toto, ne, to je super, Dana. Jasné. Tak počkaj ty. Určite ste pozerali... A on sa diskonektoval. Určite ste pozerali oného Sám doma 1. Ja osobne som videl všetkých
štvorka je najhoršia, tak tam bolo to drobné snechaj. Jo. To bolo ťažké. 4250. Prví sme boli. Kills, 4 kily. Ty. Normálne, že 4 kily, chápeš? Dobre, dáme finish. No asi hej. Dobre, tak asi to už pre tento diel ukončíme. To bol taký skúšobný. Vidíme, či sa vám to bude páčiť. No, Ak áno, tak dajte lajky a komenty, a keď sa vám to páčilo, tak dajte odber, aby ste mali videjko hneď ako vyjde. Tak to je z tohto videa všetko. Tak teda, čaute.